Kámo, to čo robíš? Kámo, však hrám na gitare. To je ako? Jak Ben Ezra. Kámo, bude tento rok na jazzíku, chápeš tomu? Proste ja som ho zažil pred 2 rokmi, keď tu bol, lúpoval to tam na tej base, všelijaké zvuky robil a tento rok si zoberie aj kubánskeho bubeníka, budú robiť R&B, hip-hop, jazz, úplne zaujímavé variácie, takže si to nenechaj ujsť. Tak tam pôjdem asi. Dobre, vidíme sa tam 15. až 19. na jazzíku, na nádvorí. Čau. Čau. Čaute kamoši, trnavský jazzík sa nám už nenávratne blíži a preto by som vám dneska rád predstavil nášho prvého interpreta, ktorým je Isfar Sarabský. Azerbajdžanská hudba, rôzne nástroje, rôzne akustické, elektronické nástroje a nádych východnej hudby. Na to musíš prísť. Pozrel som si od neho jedno video, z ktorého som bol úplne mimo a povedal som si, že skúsim zahrať solo, ktoré zahral jeho bubeník. Toto keď dám, tak budem fakt, že machať. Neviem to. To znamená len jednu možnosť, že musíte prísť na trnavský jazzík a vypočuť si to naživo. Majte sa. Kamoši, Katarzia bude v Trnave 15.7. o 20.00 na nádvorí. To musíš prísť, kúp si pernamentku, lístok a prídi. Tešíme sa na teba. Čau! Oriešky, konec koncov, ja to vždy veľmi dobre zvládnem a vždy rýchlejšie a rýchlejšie. Mark Letieri príde až z Ameriky, aby nám zahral v Trnave, však to je úplne špeci, proste príďte na trnavský jazzík. A teraz som našiel jedno úplne super video od neho, takže ideme si to pustiť. Úplne si viem predstaviť na tom nádvorí, ak tam budeme všetci a on tam úplne povede. Však poznáte ho asi Snarky Papi, všetky ďalšie projekty, kapely, 5 Grammy vyhral. To sa proste oplatí. Kúpte si pernamentku, kúpte si lístok, príďte na ten jazzík. Fakt sa to oplatí. Na toto. Oh yes. Čaute kamoši, ďalším interpretom na trnavskom jazzíku bude Oskar Török. So svojím sextetom nám ukáže, ako sa robí kvalitný slovenský jazz. Spolu s Oskarom vám zahrajú Juraj Griglák, Ľuboš Šrámek alebo Nikolaj Nikitin a ďalší hudobníci, ktorí sú špičkovými hudobníkmi v slovenskom jazze a spolu nám pripravia krásny umelecký zážitok v útorok 16.7. o 20.00 na nádvorí súčasnej kultúry. Nezabudni si kúpiť pernamentku. Čauko, máš už lístok na trnavský jazzík? Ani si nekupuj, kúp si radšej pernamentku, ktorá je za 25 € a máš v nej všetky koncerty, ktoré sú na trnavskom jazzíku. Takže príď, vidíme sa tam. Nemusíme zažiť žiadne trápenie.